tie americké, respektíve neeurópske miesta zaplní Američanka Crystal Langhorne pod košom a austrálska reprezentačná rozohrávačka Erin Phillips. Obe nejak poznať by ste mohli. Crystal Langhorne u nás 1,5 mesiaca pôsobila v čase, kedy sme hrali Euroligu a v rámci výmeny so Zuzkou Žirkovou k nám prišla z Jekaterinburgu. Erin Phillips má na svedomí niekoľko našich prehier v drese Wisly Krakov. Erin Phillips je hráčka, ktorá mňa uchvátila ako prvá, keď som sem prišiel pred 4 rokmi, lebo sme hrali prvý zápas proti Wisle Krakov v Krakove a myslím, že sme ten zápas tesne prehrali sa o 5 bodov, ale dokonca to bolo úplne vyrovnané a tá hráčka proste je typom, ktorý je neskutočný bojovník, proste preto svoje družstvo dáva srdce a naozaj je všade veľa, je veľmi dobrá obranárka, to je z hľadiska obrany a v útoku silná, veľmi na lopte, rada vyráža do rýchlych protiútokov, čiže ja pevne verím, že to je presne ten typ, ktorý to naše zatiaľ mladé družstvo potrebuje. Čo je na nej ešte, ja ako tréner naozaj kvitujem, že vyhrá na dvoch pozíciách, či vyhrať aj na jednotke a na dvojke, či to je využitie naozaj širokospektrálne, takže ja osobne sa na typ také hráčky ja teším, že sa podarilo sem dotiahnuť a naozaj to bude, ja pevne viem, že to bude naozaj veľká posila. Obidve pôsobia momentálne v ženskej NBA, či už Erin vo Phoenixe Mercury, kde vedú 1-0 vo finálovej sérii, takže môže sa dostať ku svojmu druhému titulu, pretože ten predchádzajúci získala v drese Indiany pred 2 rokmi. Crystal Langhorne má za sebou prvú sezónu v drese Seattlu, kde vlastne prešla po dlhoročnom pôsobení vo Washingtone. Možno, že trošku pripomína hrou Planet Pearson, tiež tu vlastne v podstate v postavou štvorka, ale svojou hrou skôr peťka ako nejaký strelec zvonka, ale takých hráček tu máme dosť, či je to Tiana Krivačevič alebo Žofia Ruščáková. Teraz na tom turnaji v Piešťanovi sme sa presvedčili, že aj Katarína Fikiel vie vonka vystreliť presne, to je taký naozaj kameň, ktorý zapájil na to nášho múru, ktorý budeme chcieť vybudovať z toho dôvodu, že naozaj je silná na tom nízkom poste v tých krátkych vzdialenostiach od koša. Dúfam, že nepreženiem, keď poviem, že najmä na tú ľavú ruku je, by som povedal, že nezastaviteľná, bolo to vidno aj pri zápasoch práve proti Phoenixu, kde bojovala proti Grajner, hráča, ktorá má cez 2 metre a bola schopná cez ňu zakončiť aj 2 alebo 3 krát dokonca kôž s faulom, takže ja verím, že to sú presne tie 2 posty, ktoré nám chýbali a že budú správne zaplnené. Ja sa možno ešte v krátkosti vyjadrím ku tej Oblak, ktorú ste možno mali zachytiť, že sa z nenadajky objavila v našom drese. Je to kombinácia faktorov, jednak zranení a jednak toho, že jak Zuzka Žirková, tak Erin Phillips sa pripoja k družstvu neskôr a my pri plánovaných prípravných zápasoch, ktoré nás čakajú, hrať v tak kombinovanej zostave by bolo veľmi nepríjemné, lebo to družstvo sa nedokáže prijaviť a tým pádom Teja dostala šancu za ten mesiac, kedy u nás bude na úvodzovkách skúške možno zabojovať o svoje ďalšie zotrvanie u nás. Záleží to na aj zdravotnom stave, aj na kvalite jej výkonoch. K tej Oblak je to hráčka, ktorá môže na 2 pozíciách. Samozrejme, ako povedal pán generálny manažer, záleží bude najmä od nej, ako zabojuje tú svoju pozíciu a môže ešte od nejakých až finančných možností klubu, ale zatiaľ nás presvedčila tým, že naozaj nemá vôbec žiadny problém s tréningovým procesom, trénuje, nerozpráva, čo nám vyhovuje z hľadiska toho, že chceme to trošku postaviť inak, ako tomu bolo minulý rok, kde sme mali problém s tou chémiou, čiže v tomto smere by s ňou problém nemal byť. Uvidíme, no proste v tých Piešťanoch sa ukázala veľmi slušne, naozaj je to kvalitná hráčka, ktorá hrá, som povedal, že taký mužský pick and roll, kde vie vyskočiť, dávať také silné prihrávky, keďže cez celé ihrisko, ktorým sa až my čudovali, ale hovorí, bude to všetko záležiť od toho vlastne aj od toho zdravotného stavu, ale pevne verím, že tá jej výkonnosť bude ďalej vstúpať a
že nakoniec nám bude môcť aj ona pomôcť.